Legenda hovorí o hrdinke, ktorá sa vydá hľadať poloboha Mauího. Úplne najväčší poloboh Tichomorských ostrovov. Svojím čarovným rybárskym hákom dokázal spomaliť slnko. Vyťahol ostrovy z mora. Bojoval s príšerami. Mal by som to vedieť, lebo Maui som ja. Ja som Vajana... Hrdina mužov. Čo? Má to byť Maui, menič podvo, poloboh vetra a mora, hrdina mužov. To je močl! A ty sa budeš plaviť, Knefy! Vajana, legenda o oceáne. 5. januára na Jojke.